si ohník. Nehorí ti to. Taňo, Budeme spievať, dobre? Jezušiec. Že to máš čo hovoriť. Čo to? Čo to? Čo to je? Čo to? Aha. Ideme spievať? Áno. Veľa šťastia, zdravia. Veľa šťastia, zdravia. Veľa šťastia, milý Janko. Veľa šťastia, zdravia. Zatleskáme si, zatleskáme na ruky. Jupi, Janičko, koľko máš rokov? Mně se to až tak nepáči zjavně. Janko, koľko máš rokov? Jeden. A spukni. No, tak to Spukni neviem. to. No, počkej, že to nechytí. Jo? Tak mi keď to bolí, Ale ale tak. to budeš dlho? Neviem. A mňa už bolí ruka. Nahrávaš? Vypni, nebuď to len na A teraz Janičko sfúkni. Auro. A niečo si želaj. Poď Zuli spredu, ešte raz.